Ak ste dnes v Košiciach, určite mi dáte za pravdu, že je naozaj priemerne teplo. Máme 24 stupňov a ja som sa bol pýtať, kde ľudia chodia najradšej, čo je pre nich také najviac fresh. Poďme sa opýtať v nasledujúcej ankete. Rada chodím do vody, keď je chladná, sadnúť si na pláž či sledovať oceán. Tak v lete, ak sa dá zmiznúť z mesta, tak najradšej z mesta, čiže k rodičom. Ideme tu, kde je voda a program, keďže mám deti. Po dobrej prechádzke po hlavnej to chce aj niečo pod zub či vypiť. Výhodou Košíc je, že gastroscéna tu žije na každom rohu, od rýchlych pizzových okienok a moderného street foodu do ruky až po štýlové kaviarne. Aké, pýtate sa? Nuž poďme sa opýtať práve majiteľov prevádzok na hlavnej, prečo by ste ich mali navštíviť. Vedia si tu ľudia nájsť svoje pohodlie, či už keď si dajú nejaký miešaný alkodrink alebo nealko. Máme úžasnú kávu z Milána, značky Hardy. Neviem, či ju Košičania poznajú, ale vrelo odporúčam, aby prišli ochutnať. Môj manžel je francúzsky cukrár, čiže už len kvôli tomu, aby ste stretli Francúza, chcete prísť na nejaký krásny alebo chutný gastrozážitok, tak my vám ho dokážeme zaručiť, lebo sú to práve francúzske receptúry. Zaručíme vám tu aj atmosféru typickú francúzsku, takže nech sa páči k nám. Tento podnik tu je už odjak živa. Možno iných podnikov, čo majú niečo nové, pôjde tam zákazník, vyskúša niečo nové, ale stále sa vracajú tu so slovami, že tu je náš domov, tuto už máme odskúšané, tuto máme radi už niekoľko rokov. Takže gastromapa Košíc je na dnešný deň vybavená. Ponuka na hlavnej je naozaj pestrá a počasie nám vyšlo na jednotku. Napíšte mi dole do komentárov, kde chodíte najradšej vy, cez prázdniny alebo cez voľné dni. Pre Myšiak Media, Michal Forgáč.